Prichádzame do kúpeľov Sliač, ktoré sú vďaka blahodárnym účinkom jedinečnej liečivej vody sliačského žriedla známe už viac ako 800 rokov. Ikonický kúpeľný hotel Palas, ktorý je vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku, nás už pri vstupe víta nezameniteľnou eleganciou architektúry funkcionalizmu a učaruje nám svojou dobovou atmosférou. Ubytovať sa môžeme v hotelových izbách viacerých štandardov, ktoré v nedávnej dobe prešli modernizáciou. Došlo ku komplexnej obmene matracov, hotelových textílií, doplneniu pokrytia Wi-Fi signálom či výmene televíznych príjimačov s rozšírenou ponukou televíznych staníc. Okrem očarujúceho prostredia nás vrelo víta aj ochota a ústretovosť tunajšieho personálu. Pri vstupnej kontrole nám lekár starostlivo vyberá a odporúča procedúry. Výber procedúr pre každého klienta, pre každého pacienta kúpeľov Sliač robíme prísne individuálne. K tomu slúži kúpeľná prehliadka vstupná, na základe ktorej lekár vyberie tie najlepšie, najvhodnejšie procedúry a dá pozor na to, aby kontraindikované procedúry neboli vybraté. Následne sa už vyberáme užiť si kúpeľné procedúry. Kúpeľný dom je miesto, kde sa všetky blahodárne kúpeľné procedúry vykonávajú. Sliačske kúpele ponúkajú viac než 40 procedúr. Vy čo tu robíte? Ja si na Sliač chodím užívať skvelé masáže a oddychovať od kamery, takže šup, preč. Vďaka priaznivým účinkom vody z liečivého prameňa s vysokou koncentráciou oxidu uhličitého si zaistíme úľavu od bolesti svalstva, uvoľnenie tela, stimuláciu krvného obehu, reguláciu krvného tlaku aj zlepšenie stavu pleti. Jedinečné zloženie vody sa okrem Sliača nachádza na svete len na troch miestach, a to v Argentíne, Austrálii a Španielsku. Sliačská voda je teda skutočný liečivý unikát. Žriedlový plyn s obsahom viac ako 98% prírodného oxidu uhličitého sa ako liečebná pomôcka využíva na celom Slovensku jedine v kúpeľoch Sliač. Bez ďalších úprav sa tak využíva pre viaceré zdravie pohľadzajúce procedúry a je preto lekársky vysoko cenený. No dobre, teraz sem poďte, niečo vám musím povedať. Som parádne vyrelaxovaná zo všetkých procedúr, som výborne najedená a teraz si dopriávam aj skvelú kávičku a koláčik. A normálne bez výčitiek, pretože potom to všetko môžem vybehať v parku. Park je naozaj krásny a je to národná kultúrna pamiatka. A kultúry je tu kopec. Môžete po večeroch si zatancovať alebo prísť na nejaké divadelné predstavenie. Dá sa tu naozaj toho zažiť veľa. V kúpeľoch Sliač je k dispozícii aj psychologička. Takže okrem toho, že sa vám tu postarajú o fyzické zdravie, môžete riešiť aj to duševné. Je to veľmi dôležité. Príďte si aj využiť dokonalé spojenie liečivej vody a jedinečnej kúpeľnej atmosféry v kúpeľoch Sliač. Miesto, kde je vaše srdce na správnom mieste a vaša duša nájde pokoj.